zápasu z vašej strany, ujali ste sa rýchlo vedenia a môžeme povedať, že prvá tretina z vašej strany ešte ako tak, ako si to videl ty? Tak prvá tretina bola z našej strany si myslím dobrá. Akurát začiatok druhej tretiny nám nevyšiel, sme dostali 2 rýchle góly a sme prehrávali 2-1 a potom sa to ťažko otáčalo, keďže Martin dobre bránil. V druhej tretine ste vyzerali po tých dvoch taký ako v hernom krši, nič vám nevychádzalo, puky vám odskakovali. Nevedeli sme sa ani poriadne nahrať a proste nehrali sme to, čo sme mali. Do tretej tretiny ste vstupovali s tým, že určite chcete vyrovnať, minimálne vyrovnať. No jasné, sme chceli dať góly a rýchlo to rozhodnúť, no ale bohužiaľ nevyšlo nám to a sme dostali gól do prázdnej brány. Martin potvrdil, že nenáhodou má toľko bodov v tabulke ako je vy. No, majú dobrý tím, ktorý vie zahrať veľmi ťažké zápasy s veľmi ťažkými supermi a dneska sa to aj potvrdilo. Dobre, díky.